Miláčik, mnohých generácií Mackopu sa dočkal novej knižnej podoby. Mnoho napovedá už jej názov. Utekaj, schovaj sa a bojuj. Ide o inštruktážnu knihu, ktorá má deti naučiť, čo majú robiť v prípade streľby v škole. Mnohých rodičov kniha rozčulila, keďže ju vnímajú ako akceptáciu situácie v krajine, ktorá prežila stovky prípadov streľby v školách. Autori knihy sa ohradzujú, že ide o naučný projekt, podobný návodom, ako sa zachovať pri požiari alebo povodni. Guvernér Kalifornie vyhlásil, citujem, Macko Pú teraz učí deti o aktívnych strelcoch, pretože zvolení predstavitelia nemajú odvahu udržať tieto deti v bezpečí. Dobre povedal. Píša. No, ja si myslím, že hrôzy ako vlci a zlé ježibaby by mali zostať v rozprávkach a nie presúvať sa do reality. Ale keď už, deti primeraným spôsobom vystriehať a naučiť ich toto, ako sa brániť, alebo je sympatické, že je to práve prostredníctvom tohto ležérneho macka do podpolpása holého v červenom tieločku. Lebo keď už to dokáže on, tak akože už to by malo dokázať každé jedno dieťa. Jediné, čo by podľa mňa mohli zmeniť trošku, je názov tej knižky. Namiesto Macko Pú by sa to mohlo volať Macko Piu, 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 piu. Macko Pú radí deťom utekaj, ale to nie je sa len deti týka. Ja napríklad tiež utekám aj vo svojom veku. Utekám, ale preto, aby som nezabudla, kam idem. Ja, Mišo, takto. Ja chcem len povedať, že nebude to veľmi vtipné, čo teraz poviem, ale... Ďakujem, ona si ma zachránila, lebo tu sa aspoň trošku zasmiali. No. Ale dobre, hej, utekaj, schovaj sa, chápem, ale to bojuj. Mňa totiž táto téma naozaj, odkedy sa to tam deje v tej Amerike, fakt vážne, úprimne trápi, lebo sa môže stať, hej, že... V tomto prípade príde malý chlapec domov a povie, ocino, kúp mi samopál, potrebujeme do školy. Vieš, ako keď fixky, alebo kúp mi samopál, potrebujeme do školy. A otec môže povedať, v súvislosti s Amerikou, ako ľahko sa tam dá kúpiť zbraň, môže povedať, kúp si sám, už si dosť veľký. Nie? Ja len vysvetlím, ono, schovaj sa, a či ako je to, schovaj sa... Utekaj, schovaj sa a bojuj. To sú vlastne ako základné taktické pokyny aj v rámci celkovo, keď je rukojemnícka vec, že vlastne najprv uteč, keď sa dá, keď sa nedá, schovaj sa a keď sa nedá už nič, tak vtedy sa bráň. To je to bojuj. Čiže vlastne ono je to správne. Tak to je jediná šanca ako vôbec. Bol si v zajatí, tak vieš, o čom hovoríš. On Tomáš ma držal. Ale tak sa mi schoval, že... Ja chcem povedať jednu vec, že ono, je to veľký problém a podľa mňa je dobre, že na to nejako reagujú. Ja som dokonca videl, bola taká diskusia v americkej televízii, kde riešili, že prečo tak veľa detí zomiera pri streľbách na školách a predstavte si, došli tam k tomu, že je to preto, že učiteľky vždy vravia deťom, aby nebehali po chodbách, aby neutekali. Čiže no, berú si to deti k srdcu, ale čo chcem povedať je, že u nás by sa to nestalo. U nás, našťastie, chvála Bohu, nemáme problém so streľbou na škole, máme iný problém. Nám chodia hoaxéri a rôzni ľudia do maturitných komisií, jak aj teraz ten pán z občianskeho tribunálu, kontrolovať deti, že čo sa učia. A podľa mňa tu by mala výsť takáto knižka, že Macko Pú, ktorá by sa mala volať, že obrni sa, ignoruj a volaj na políciu, ktorá by akože mala ochrániť práve, že naše deti pred oveľa väčším nebezpečenstvom. Tak ja celkom rozumiem, že sa, keď sú takéto prípady, že sa pripravujú inštruktážne knihy, ako sa správať, to bože, utekaj, schovaj sa a bojuj. A môžem vám povedať, zatiaľ to ešte nie je verejnosti známe, ale pripravuje sa taká vedecká inštruktážna kniha, teraz k našim parlamentným voľbám. Názov už majú, že zapchaj nos, hoď do urny a utekaj.